Ahojte, volám sa Matúš, pochádzam z Čičavy, som ženatý, mám dve deti. Moji rodičia začali chodiť do spoločenstva u nás v Čičave. Mal som na nich reči, som na nich nadával, že prečo tam chodia, že čo z toho majú, že zbytočne tam chodia. Mal som voči nim taký postoj, že som si myslel, že si nás nevšimajú, lebo som tomu nerozumel. A potom mi zomrel otec. A začal som vnímať, že mi niečo chýba. Ja som chcel ísť do tohto spoločenstva, kde chodil môj otec aj moja mama. Len som sa hanbil. Lebo som na nich nadával a som mal predsudky voči nim. Voči celému spoločenstvu. Bola na dolnej osade liturgia v Čičave. Sme išli s manželkou a sme si sadli a sme boli na celej liturgii. Zapáčilo sa nám to. A potom sme začali pravidelne chodiť na liturgie, každý týždeň. A potom ma pozvali do spoločenstva a začali sme sa stretávať. Asi piati. A to trvalo asi 2 roky. A počas toho vzdelania, počas toho stretávania sa mi zmenil aj život. Aj moje zmýšľanie. Začali sme sa modliť ako rodina. Nikdy sme to predtým nerobili, ani sme to nevedeli. A sme sa jeden od druhého hanbili. Ale naozaj, keď som spoznal Pána, tak sme sa začali modliť ako rodina. A nikdy sme nevedeli povedať jeden druhému ďakujem, alebo prosím, alebo sa pozdraviť niekomu. A teraz je to pre nás normálne. Bez toho neobídeme ani človeka obyčajného, ktorého poznáme. A vidím ovocie na svojich deťoch, na svojom chlapcovi a svojej dcére, na svojej manželke, na sebe. Že to má vplyv na nich, že naozaj, keď sa modlíme ako rodina, tak potom vidíme také ovocie v našom živote, že sa menia deti aj my ako rodičia.